Zdravím všetkých, Jozef, power-sport.sk a vítajte pri druhom pokračovaní silných zaujímavostí. Prvý diel zožal docela úspech, mal som docela pozitívnu spätnú väzbu, čiže pokračujeme ďalej. V tomto dieli by som sa rád pozrel na takú našu domácu scénu, aj keď to nebudú Slováci, budú to všetko Češi, ale sú to veľmi silní chlapíci a so všetkými som mal tú česť stretnúť sa osobne. Tak poďme na to. Ako prvý je to Petr Petráš, ktorý sa pripravuje na majstrovstvá Európy GPC, ktoré sa budú konať už tento mesiac od 25.6. a už výkony, ktoré predviedol na tréningu, naznačujú, že to bude neuveriteľné, čo predvedie. Pretože na tréningu dokázal drepnúť 465 kg docela na pohodu a veľmi hlboko, zatlačil 290 kg a na mŕtvy ťah potiahol 400 kg. Peťo bude atakovať svetový rekord v drepe a aj v totale, ktorý sa vyšplhá do neuveriteľných výšok. Po majstrovstvách Európy má Peter ešte v pláne ísť súťažiť na súťaž, ktorá sa koná v Austrálii každoročne, Big Dogs, kde súťažia naozaj tí najsilnejší z najsilnejších a padajú tam neuveriteľné totály všetkých súťažiacich. Minulý rok sa to Petrovi nepodarilo kvôli zraneniu, tak dúfam, že tento rok si to vynahradí a ukáže im, ako sa tu u nás ako sa tu u nás zdvíha. Budem držať palce, Peťo, nech sa zadarí. Druhý v poradí je taktiež veľmi veľký borec, veľmi silný borec a sympatiák Václav Češka, ktorý len nedávno súťažil na majstrovstvách Európy v UAP, kde sa mu podarili neuveriteľné výkony, a to 480 kg drep. Musím ešte poznamenať, že Václav súťaží v super dresoch, ale pri drepe dáva aj ráv neuveriteľné výkony. To treba povedať na okraj, aby ste si nemysleli a nehovorili, že dresy robia všetku prácu za vás. Taktiež späť k súťaži sa pokúsil Václav drepnúť cez pol tony, čo je 502,5 kg. Na to mu však už nezostal dostatok síl. Aj tak je to veľmi brutálny výkon a len odobrať činku s 502,5 kg je niečo neuveriteľné. Václavovi sa podarilo zatlačiť na bench pressy neuveriteľných 330 kg a ja dosť často používam slovo neuveriteľný. Dúfam, že to nevadí. V poslednej disciplíne mŕtvom ťahu potiahol 340 kg, čo by som aj ja rád niekedy dokázal, čo sa asi tak skoro ešte nestane. Václav má obrovský potenciál, je to super chalan, vždycky si s ním rád pokecám a dlží mi asi galón Cola Zero, čo dúfam, že mi niekedy aj dodá. Servus Václav a držím palce na ďalších súťažiach. Vidíme sa na majstrovstvách sveta v Prahe, ktoré budú pod taktovkou VUAP. Tretia osoba, ktorú musím spomenúť, je Jižit Kadlčík. S Jižím sa poznám už nejaký ten piatok, spolupracujeme spolu nejaký čas taktiež. Je to super chalán, vždy s ním rád pokecám a dúfam, že si ešte niekedy aj spolu zatrénujeme, keď bude príležitosť. Ale poďme k veci, o čom som chcel hovoriť v spojitosti s ním, je to seminár. Tento rok sa Jižimu nepodarí mať na Slovensku, alebo zatiaľ nepodarilo mať na Slovensku žiadny seminár a pre slovenských fanúšikov teda je tu možnosť ísť do Frýdku Místku, ktorý je relatívne blízko k našim hraniciam. Avšak tento seminár sa koná už o 2 dní, 21.6., čo je teraz v stredu od 17:30. Nakontaktujte sa na Jiřího, prípadne na organizátorov, ak máte ešte záujem o tento seminár, rozhodne to stojí za to. Jiřího semináre sú vždycky niečím iné, vždycky niečo pridáva, je tam niečo nové, takže aj už keď si bol na niektorom z jeho seminárov, oplatí sa ísť na ďalší, pretože vždy prinesie nové a nové informácie a je tam aj tá možnosť opýtať sa Jiřího nejaké otázky, ktoré ťa zaujímajú a teoreticky ťa posunú opäť kúsok ďalej k tvojmu cieľu. O Jiřím není viac, čo treba hovoriť, každý pozná jeho púť a čo sa chytí, to premení na zlato. Čiže tam by som asi dnešné video skončil. Ďakujem za pozornosť, dúfam, že aj toto video sa vám páčilo, že som netrepal moc od veci a nepomiešal som niektoré fakty, snažím sa to ísť takto z hlavy. A vidíme sa snáď aj na budúce, ak môžeš toto video nazdieľať, nazdieľaj ho a nezabudni sa prihlásiť na odbery. Čaute.